Turčiansky notariát založil veterinár na dôchodku v dome, kde úradoval skutočný notár pred vyše 100 rokmi. Vlado mal na to pádny dôvod. V 1901 až 1908 žil a pôsobil ako notár starý otec mojej manželky. Sú tu vzácne rukopisy, ku ktorým treba pristupovať citlivo, doslova v rukavičkách. Necpali, Treboštovo, Žambo, Krecia. Ďalšie miestnosti domu sú vyhradené pre obecné múzeum. Nadšencovi histórie ho pomohli vytvoriť samotní dedinčania. Zatiaľ, čo pre nich to boli nepotrebné veci, Vladimír v nich hneď videl exponáty. Je iné aj v tom, že návštevník sa nemusí len dívať. Tu si ľudia môžu všetko chytiť do ruky, prečítať si, pozrieť si. Ale prosím ich, že aby presne to dali na to isté miesto. Kým ostatné obce sú väčšinou hrdé na svojich známych rodákov, v Necpaloch sa píšia prisťahovalcami slávneho mena. V teraz zrujnovanom kaštieli kedysi bývali potomkovia slávneho Benjamina Franklina. Ak počítame od doktora Benjamina Franklina, prvého ministra pôž v Amerike, tak je to 5. generácia. Zaujímavosťou na tom je, že všetci potomkovia doktora Benjamina Franklina boli tzv. Lávubočkovia. Prvý Franklin, ktorý prišiel na Slovensko, sa volal akože inak Benjamín. Rod turčianskeho zemepána s americkými koreňmi pokračoval v duchu slávneho predka, politika a vynálezcu. Boli nie len veľmi šikovní hospodári, ale doslova experimentovali na svojom majetku rôznymi inováciami. A málo kto vie, že Franklinovci, ktorí žili v tejto obci, vo veľkej miere podporovali Slovenské národné povstanie. Pri obecnom úrade vás zaujme veľké koleso, ktoré poháňa Zurčiaci potok. Tí naši predkovia kedysi vedeli využiť tú silu tej vody v tých podhorských obciach a nielen v podhorských obciach. V Necpaloch boli 4 gátre, 4 mlyny. Toto však nie je historický mlyn. Ide o funkčnú vodnú elektráreň s modernými technológiami. Výkonovo utiahne výkon toho generátora verejné osvetlenie, ktoré má 7 kW. Samozrejme aj takouto troškou prispejú do mlyna. Ušetria eurá v obecnom rozpočte. Z Turca Iveta Marešová, televízia JOJ.